Evolúcia je slepá. Táto veta v mnohých ľuďoch vzbudzuje otázky. Ako môže slepá sila vytvoriť niečo tak komplexné ako tela organizmov? Ako môže evolúcia vytvárať zložité systémy, keď ani nevie, kam ide? Možno to znie divne, ale evolúcia je naozaj slepá. A, obrazne povedané, nedovidí ďalej ako na momentálne žijúce organizmy. Nie je však náhodná. Tieto dve slová, náhodný a nenaplánovaný, si veľa ľudí pletie. Prírodný výber, hlavný mechanizmus evolúcie, nie je náhodný. Ak máme populáciu rôznych jedincov, z ktorých niektorí sú lepšie prispôsobení momentálnemu prostrediu, nie je náhoda, že práve oni prežijú a prenesú svoje gény ďalej, zatiaľ čo ostatní zahynú a neprenesú gény do ďalšej generácie. Potomkovia tých, ktorí prežili, budú znovu vykazovať rôznu variabilitu a znova prežijú a rozmnožia sa tí, ktorí na tom budú najlepšie. Takto sa úplne prirodzeným procesom budú v populácii postupne kumulovať výhodné znaky. Prírodný výber je nenáhodný práve kvôli selekcii. Kvôli automatickému výberu tých, ktorí sú prostrediu lepšie prispôsobení. Evolúcia ale nemá naplánované, kam chce ísť. Nevie, čo sa udeje v ďalšom kole prírodného výberu. A ani to vedieť nemusí. Všetko, čo potrebuje, je niekoľko objektov so schopnosťou reprodukcie, ktoré si konkurujú. Prírodný výber vyrieši iba to, čo je momentálne prospešné. Evolúcia nemá žiadnu víziu do budúcnosti. Tomu sa hovorí oportunizmus. Tento názov je odvodený z latinského slova opportunitas, čo v preklade znamená príležitosť. Počul som tvrdenia, že vtáčie krídlo sa nemohlo vyvinúť, pretože keby organizmus prešiel do štádia medzičlánku, ktorý z polovice nefunguje, bol by v značnej nevýhode a zahynul by. Problém je tu zjavný. Evolúcia nikdy nemala v pláne ku krídlu smerovať a už vôbec nie cez nejaké nezmyselné medzičlánky. Charakterizuje ju práve oportunizmus, čiže robí len to, čo je momentálne prospešné. Každý medzičlánok vtáčieho krídla musel byť rovnako dobrý alebo lepší, než jeho predchodca. Takže ešte raz. Evolúcia je slepá v zmysle, že pracuje len s tým, čo má momentálne k dispozícii a neplánuje dopredu. S touto vlastnosťou ale prichádza jeden zaujímavý dôsledok. Skús sa na chvíľu zamyslieť. Predstav si, že musíš pretvoriť auto na vrtuľník s tým, že s každou jednou drobnou zmenou, ktorú urobíš, má byť stroj minimálne rovnako dobrý alebo lepší ako jeho predchodca. Viem, že prirovnávať stroj k organizmom je nemúdre, ale lepšie pochopíš, čo mám na mysli. Predstav si hypotetický príklad v motore. Tu je elastická hadička a tu nejaký valcovitý objekt, ktorý prechádza po podňu. Kvôli ďalšiemu kroku, ktorý chceš vykonať, musíš presunúť objekt sem. Každý, kto má snáď jednu mozgovú bunku, by sa vrátil k rysovacej doske so základným náčrtom stroja a navrhol by, aby bol stroj odznova postavený a komponent proste presunutý ponad hadičku. Lenže taký luxus si my dovoliť nemôžeme, pretože v našej situácii by to znamenalo, že by celý stroj na tú chvíľu prestal pracovať. Ak onen komponent na chvíľu odstránime, aby sme ho presunuli, stroj sa pokazí. Ak odpojíme hadičku, aby sme ho mohli prestrčiť, stroj sa pokazí. Nesmieme zabúdať, že tak ako pri biologickej evolúcii, aj v tomto našom hypotetickom príklade musí byť každý medzičlánok funkčný. Tak nám neostáva nič iné, ako na silu vytvoriť z elastickej hadičky obchádzku. Nie je to ideálne riešenie, ale musíme pracovať s tým, čo už máme. A to tak, aby to fungovalo v každom okamihu. Toto je najlepšie možné riešenie v rámci možností. Normálny ľudský stroj je jednorazovo vytvorený podľa plánu a môžeme kedykoľvek zmeniť úplne základnú štruktúru. Ak sa ale každý medzistupeň musí zachovať funkčný, zákonite sa objaví niečo, čo evidentne nedáva zmysel a mohlo to byť urobené aj lepšie, nebyť podmienky, ktorú sme si zadali. A evolúcia pracuje oportunisticky, čiže analogicky, ako druhý variant nášho stroja. A to znamená, že by sme aj v našich telách mali nájsť niečo, čo tak trochu odporuje logike. Niečo, čo by mohlo byť navrhnuté stále o čosi lepšie, nebyť krátkozrakej povahy evolúcie. Existuje však niečo také. Ak si videl moje video o tom, prečo je človek ryba,
Pravdepodobne už jeden príklad poznáš. V skratke, ryby majú žiabrové tepny a za každou z nich sa postupne odčlňujú vetvy nervu zvaného nervus vagus, blúdivý nerv. Cievy, ktoré u rýb prechádzajú cez žiabre, sa už za tie milióny rokov zmenili natoľko, že je ťažké ich vôbec spoznať. Vďaka embryológii je to možné. Toto je pre porovnanie embryo človeka. Povšimni si podobnosť týchto ciev s rybacími. Štvrtá vetva blúdivého nervu sa u rýb nachádza pri šiestej žiabrovej tepne. Toto je embryonálny vývin týchto ciev u človeka. Ukazuje, ako sa postupne modifikovali, až dospeli do tohto štádia. Ak teda máme farbou vyznačiť, ktoré cievy u človeka sú totožné s rybacími, vyzeralo by to nejako takto. Čo sa ale stalo, si ukážeme na tomto zjednodušenom obrázku. Hore je ryba, dole cicavec. Štvrtá vetva nervu sa vydala inervovať hrtan, keďže každý medzičlánok bol stále viac a viac výhodný. Lenže ostala zaseknutá za onou cievou, ktorá sa v súčasnosti volá ductus arteriosus. Tá síce počas embryonálneho vývinu mizne, ale stále ju blokuje srdcová aorta. Nerv teda od hrtanu ide k srdcu a potom späť nahor, k mozgu. Vytvára takúto nezmyselnú slučku. Nervové signály sú rýchle, takže tento problém organizmu príliš neprekáža. Benefity plynúce z modifikácií tejto oblasti boli príliš veľké na to, aby si prírodný výber všimol mierne oneskorenie signálov vedených štvrtou vetvou blúdivého nervu. Každopádne, takáto obchádzka je zbytočná a existovať by nemusela. Spomínaš si na našu hadičku v motore? To sa stalo presne to isté. Evolúcia sa nedokáže zamyslieť. Vrátiť sa k rysovacej doske a nanovo navrhnúť telový plán. Toto bolo v každom momente viac výhodné a nezmyselná slučka pretrvala. Nevznikol priamy spoj, čo by urobil každý, kto má aspoň priemernú inteligenciu. Čo je horšie, evolučná teória predpokladá, že všetky štvornožce majú spoločný pôvod a tento znak by sa mal nachádzať aj u iných zvierat, nielen u ľudí. Skutočne to tak je. Pozrieme sa na zviera s najdlhším krkom. Žirafu. U nej je táto slučka dlhá nejakých 5 metrov. Toto je mimochodom hneď susedný nerv, ktorý ide tak, ako by mal. Kvôli evolúcii však nemala štvrtá vetva na výber a musí urobiť gigantickú slučku. To je čo? A to radšej ani nechci vedieť, aká musela byť dlhá u sauropodných dinosaurov. Evolúcia skrátka neplánovala, že raz vytvorí žirafu, a teda ani nemyslela na to, ako u rýb výhodné vedenie nervov neskôr nebude kompatibilné s dlhým krkom. Nezmyselnú štruktúru spôsobil oportunizmus evolúcie. Ďalší príklad. Toto je močový mechúr, obličky, močovod a močová rúra u mužov. Semenník sa u ľudí nachádza niekde v tejto oblasti a spermie cez semenovod chodia sem. Toto je vcelku logické. Problém je, že je to nakreslené nesprávne. Semenovod v skutočnosti prechádza okolo močovodov a spermie sú vedené takouto zbytočnou obchádzkou. Vysvetlením je, že sa kedysi semenníky nachádzali niekde tu a z nie celkom jasných dôvodov sa rozhodli, že sklznú dole. Nevybrali sa tam však priamo cestou. Prehúpli sa poza močovod a od tej chvíle sa im už nepodarilo vyslobodiť. Znovu opakujem. Evolúcia sa nedokáže vrátiť k základnému plánu a zmeniť to. Robí len to, čo je momentálne výhodné. Zrejme bolo výhodné presúvať semenníky nadol. A tak sa uchovala každá zmena, ktorá ich posunula o čosi nižšie. Keď sa však prehúpli cez nesprávnu stranu, bolo už neskoro. Systém navzdory tomu ostal funkčný a okuľka nepredstavovala nejak veľkú prekážku. Zasa ale platí, že je skonštruovaná totálne nezmyselne a ak by evolúcia rozmýšľala a nehrala by s prírodným výberom slepú babu, takéto niečo by sa nestalo. Ale čo tak zložitejšie orgány, ktoré stroje aj vzdialene pripomínajú? Napríklad také oko stavovcov. To sa zdá byť vytvorené absolútne dokonale. Nie je to celkom pravda. Celú sietnicu máme na ruby. Aby si pochopil prečo, predstav si, že máš zariadenie citlivé na svetlo a z neho máš viesť kábel, ktorý informáciu o svetle posúva ďalej. Ak je zdroj svetla tu a ty chceš signál o ňom zaznamenať a poslať sem, ako najlogickejšie usporiadaš detektor a kábel. Samozrejme to usporiadaš takto a opačnú možnosť hneď zavrhneš. Ver mi či nie, práve takéto usporiadanie tyčiniek a čapíkov
je teraz v tvojom oku. Nielenže vrstva nervov vedených opačne bráni prenikaniu svetla a mozog ich potom musí odfiltrovať ako vo Photoshope, spolu s týmto vzniká ďalší problém. Nervy sa nejako musia dostať z opačnej strany sietnice k mozgu. Umožňuje im to medzera v sietnici, kde sa všetky nervy zbiehajú. To ale znamená, že tam nie sú svetlocitlivé bunky. Tento bod sa nazýva slepá škvrna a ľudia skutočne v tomto bode nevidia. Skús sa napríklad pozrieť na bod A pravým okom a to ľavé si zakry. Aby to fungovalo, od obrazovky sa daj do trojnásobnej vzdialenosti, ako je vzdialenosť medzi dvoma bodmi. Bod B ti po chvíli zmizne, pretože práve to miesto sa stalo obeťou slepej škvrny. Kľudne pozastav video a skús to. Tento nedostatok je vykompenzovaný pohyblivosťou oka a jedná sa o skoro zanedbateľnú plochu zorného pola. Takisto nezmyselná konštrukcia nervov a ciev, bránica prechodu svetla k fotoreceptorom, je napravená tzv. Mullerovými gliovými bunkami, ktoré svetlu pomáhajú prebiť sa až k tyčinkám a čapíkom. Tieto gliové bunky sa špecializovali na vedenie rôznych farieb svetla podľa toho, ako ktorý druh potrebuje, a obraz je vďaka nim ostrejší. V najostrejšom mieste videnia, zvanom fovea centralis, ktoré je súčasťou žltej škvrny, je počet nervov a ciev značne obmedzený. To je mimochodom ten jediný bod, ktorý vidíš ostrý, pretože je v tejto oblasti aj najväčšia hustota čapíkov. Celé je to oveľa zložitejšie a štúdie ukazujú tak nepriaznivý vplyv takejto konštrukcie, ako aj benefity. Minimálne tá slepá škvrna je však zjavný konštrukčný nedostatok. To, že tam byť nemusela, ukazuje iná skupina živočíchov s nezávisle vyvinutými komorovými očami. Hlavonožce. Sietnicu nemajú na ruby a preto u nich nie len, že neexistuje slepá škvrna, ani svetlo sa k receptorom nemusí predierať cez oponu nervov a ciev. Prečo to tak ale je? Ako to, že u hlavonožcov evolúcia vytvorila logický optický orgán, zatiaľ čo pri stavovcoch to nedokázala? Jedno z vysvetlení nám poskytla embryológia. U primitívnych živočíchov sú obyčajné pigmentové škvrny, zaznamenávajúce svetlo, umiestnené na povrchu logicky. U hlavonožcov sa oko pri embryogenéze vytvára priamo z povrchovej vrstvy buniek, ktorá sa začne meniť na kupolovitú sietnicu. Fotoreceptory sú teda usporiadané správne. Pri embryogenéze stavovcov však pozorujeme úplne odlišný scenár. Najskôr sa na chrbtovej strane pozdĺžný rad povrchových buniek vchlípi dnu a uzavrie sa, z čoho vznikne nervová trubica, základ nervovej sústavy. Predná časť sa začne meniť na časti mozgu a jedna vidutina vytvorí základ pre sietnicu oka. Problémom je, že prvotný fotoreceptor na povrchu, ktorý u predkov stavovcov smeroval von, sa kvôli vchlípeniu nervovej trubice obrátil, takže pri vidutí trubice a vzniku sietnice sú už tieto bunky otočené dovnútra. Prestavba celej sietnice by vyžadovala značné modifikácie. A keďže sa evolúcia nevracia späť k základnému plánu, uspokojila sa s naruby otočenou sietnicou. U hlavonožcov skrátka začala vytvárať oko správne. Zatiaľ čo u stavovcov, kvôli prevráteniu buniek nervovej trubice opačne. Čo sprvu nebola prekážka, v niektorých ohľadoch dokonca možno aj výhoda, no keď sa s rozvojom oka začali prejavovať problémy, bolo už neskoro. Jedinou možnosťou, ako to napraviť, už bolo len pridať pomocné tkanivo, pomáhajúce svetlu dostať sa k receptorom a tak nejak ignorovať slepý bod v zornom poli. Evolúcia komorového oka je širšia téma a vystačila by na samostatné video. Pointou však je, že celý tento cirkus vznikol práve kvôli oportunizmu. Evolúcia jednoducho nemala žiaden plán. K nášmu oku sa dostala s bielou paličkou a na jeho stavbe je to dobre vidno. Prírodný výber sa naozaj snažil, aby boli tela organizmov čo najlepšie prispôsobené prostrediu. Chybičky sa ale vyskytli a kvôli oportunizmu už nešli spätne napraviť. Evolúcia je slepá, nenaplánovaná a dôsledky tejto skutočnosti sú prítomné v našich telách.